Svet podcastov Bauer Media. Bauer Media. Potraviny u zlatej hviezdičky. Toto máme teraz doma nové. Som bol strašne zvedavý, čo vyťahneš tentokrát. Tak naša dcéra otvorila potraviny. Ja si myslím, že to je miesto na to, aby sme sa pochválili, že už sa u nás dejú takéto veľké biznisy. Aj keď je to také, že trošku to akože tak pokrivkáva. Počkaj, ja mám pocit, že už aj zatvorila. Áno, ale potom aj na novo otvorila, ale tak je to s ňou také, vieš. Ona je presne ten typ na podnikanie. To podnikateľské prostredie je kolísavé, takže rozumiem. Kolísavé ako Aničkina nálada. Hej. Klasický štandardná hra, hej, normálne ona si vystrihuje, to už sme spomínali, má mániu vystrihovania a teraz sme si tak povystrihovali, že jablka, mango, jahody sme nakreslili, vystrihli, potom hovorím v množnom čísle, lebo aj ja som kreslila a vystrihovala. Aj nanuky sme spravili a Anička si teda urobila taký akože provizorný obchodík, že to ide teda predávať. Nakreslila si pokladničnú kasu. Áno. Do ktorej si má dávať aj priehradky. Na ozajstné peniažky. No. A Janko prišiel s tým, že naozaj jej aj reálne doniesol naozajstný peniaz 5 eur. Áno, tak pozri, ona sa snažila, pekne ste to urobili. To je jedno, že si vlastne to vyfarbila ty, že to bolo také pekné. Ona proste zadala ti zákazku, čiže objednala si svoj tovar. Tak ktorý síce nezaplatila, ale nevadí to. To je už tvoja vec, že to nenaháňaš, tieto faktúry. Vieš, v jakej hodnote sú nezaplatené faktúry na Slovensku? Nie. V jednom momente, tak to by si bola veľmi, veľmi prekvapená, koľko je nezaplatených po splatnosti. Čiže tvoja nejaká malinká faktúrka za to, že si vyfarbila pár mrkviev, sorry. Áno, jasné, chápem. To sa stratí. No a DPHčka je odvedená, to je hlavné. Budeš tuto mi musieť trošičku ty pomôcť, lebo ja ako som sa snažila načítať tú podnikateľskú rovinu celého tohto nášho hrania a vlastne potom aj nervového zrútenia, teda bolo to pre mňa také aj kvázi náročné, lebo ja sa na to celé pozerám tak cez to emotívno a ty tak cez tie financie. Rozvinula sa tam... Ja sa na to pozerám tak, jak to je. Áno. Rozvinula sa nám tam potom taká medzi sestrami debata, nazvime to tak, že Kristinka začala vyrábať nanuky, teda kresliť a vystrihovať nanuky, takže sme to poňali ako, že Kristinka vyrába nanuky. A Janko sa snažil Aničke vysvetliť, že ona, keď mi teraz niečo predala z toho svojho obchodu, už to v tom obchode nemá, čiže potrebuje si doplniť tovar. Takže potrebuje znova nakúpiť veci, ktoré bude potom v obchode predávať. Zatiaľ logicky to hádam dáva zmysel. Jasne, doplniť tovar, ktorý predala. Tak. A mohla by ho doplniť tak, že vlastne od Kristíny, teda svojho dodávateľa, odkúpi nanuky, ktoré vyrába, hej? Áno, snažil som sa ich trošku naviesť na taký štýl nejakej kooperácie medzi nimi. Pretože tým, že ja som sa aj to snažil aj vysvetliť, hovoríme, že Anička, tým, že ty si celý deň v obchode predávaš a toto si predala. Je to super, úspech, ja ti gratulujem. Tým pádom, ale nemáš čas na to vyrábať. Čiže ty musíš buď niekoho zamestnať, kto ti to bude vyrábať, alebo proste si nájsť nejakú dodávateľskú firmu, ktorá ti bude na základe tvojich zákazok, a teda do tvojho dopytu, ti vyrobí daný produkt a doplní ti ho na sklad, ktorý potom akože môžeš zase predávať. Hej? Pretože tým, jak Anička nám to predávala, Kristínke sa to páčilo, ona začala vyrábať, ale začala vyrábať iné veci. Ona si vystrihovala také veľké nanuky. A Anička hovorila, že si musí otvoriť obchod oproti, niekde inde. A hovorím, prečo by si musela otvoriť obchod inde? Veď budete konkurencia, tým pádom ja budem mať dve možnosti, kam idem. Ja mám jedny peniaze, ja ich niekde miniem a ja si môžem vybrať a ty tým pádom riskuješ to, že si tu vyberem tú Kristínu. Veď spolupracujte. Ty predávaš, nemáš čas vyrábať. Kristínka nepredáva, má čas vyrábať. Rozdelte si tie moje peniaze a budete z nich mať obidve profit. Samozrejme som to vysvetľoval oveľa jednoduchšie. No akože ja už teraz pozerám, že wow, tak toto podľa mňa neovláda tak 3/4 národa. Nevie, že to zase by som úplne... Že človek, ktorý pracuje a že podniká, vlastne musí aj nejaké peniaze dávať preč. No takže... preto aj tak. Podľa mňa mal som jedného zamestnanca ešte na začiatku.
Ja už si nepamätám presné čísla, a to je jedno, hej, že poviem len tak z brúcha niečo, nech sa to dobre počíta, že 1000. On videl, ja som robil niečo na počítači, nejak som si robil tabulky zase svoje a on došiel za mnou a kúka do toho a hovorí, že 1000 na den, akože tržbu myslel. Ano. Nepamätám si, koľko to je jedno, takto sa to dobre počíta. On že, to máš 30 000 za mesiac, nám dáš výplatu, to máš dobre. A to je všetko. On si myslel, že 20 vevačku. Áno, jasné. Tak, no. že idem ich výplaty a ostatné vlastne, tá múka sa mi tam zjaví, zemiaky len tak vyskočia zo zeme mne rovno do skladu. Elektrika len tak chodí. Však to sa... Plyn. Jak chodí? Však to sa zapne. Všetci, nie? Však elektriku zapneš na začiatku a vypneš ju, až keď ideš domov. Je to, čo chceš? To je jak keď Bluey hovorila otcovi, že peňažky. A on, že tie peňažky musím nejak zarobiť. A ona, že to není pravda, dáva ich ten stroj v stene, ja som to videla. Áno. Tak toto je taká tá krásna detská predstava. Moja sestra takisto. Máme, že chcem toto, keď bola malinka. Ale nemám peňažky. Že tak si vyber. Tak, ale ja, akože mama hovorí, že ale ja nemám peňažky. Však si ich vyber pre Boha. Že nádherná predstava o tom, jak ten svet funguje, tak takto nejak v prenesenom zmysle to je v niektorých prípadoch aj s podnikaním určite, ale respektíve tých náhľadoch na podnikanie, ale úplne by som ten národ až tak zase, vieš, ja som jaký patriot a národovec, čiže by som ho až tak nedehonestoval a nepodceňoval. No, ale tak Anička teda prišla k dileme, že my sme u nej nakúpili ja a Janko. Áno, ja som jej dala 5 eur. Aby som to ešte dokončil, tak ja som ešte teba poprosil, aby takisto... Ináč, kde si zobrala tú 5 eurovku? Však u mňa v peňaženke. No a poprosil som ťa, aby si jej takisto dala, nech sa má s čím rozdeliť, lebo tým že mala 2 5 eurovky. A to chceš asi povedať? Áno, to chcem povedať, áno. Že teda sme chceli od nej, aby tú druhú päťku, čo už zarobila, aby dala za ten tovar od Kristinky. Áno, aby si uvedomovala proste, že je tam nejaký náklad. Áno, presne tak. A tuto prišlo. A že skôr, ako ten obrad a tú tržbu celú minie, čo akože nemá po kom mať z nás dvoch, že? No, tak som sa jej snažil nejak vnútiť do hlavy, že najprv musí zaplatiť všetky svoje fixné náklady. To znamená aj objednať ďalší tovar, aby mohla robiť ďalší profit. Keby som to nehal na teba, tak by ste zobrali večer tržbu a ruka hore. Obchod zavretý. Vybavené. A my máme pekný večer za sebou. No. A tu teda nastal problém, lebo jednak aj samozrejme, bolo by asi veľmi naivné myslieť si, že toto niekto pobere, hej. Že to dieťa 5-ročné pochopí, 6 budúce. Prečo? Však to nebolo také zložité. Ale bolo jasné, že áno. Môžeme začať vysvetľovať DPH-čku a rozdeliť v tom, akú má nasadiť sadzbu na mrkvu, nerozumiem teraz. Na radler a na alko. No, ináč. No, a to je náš veľká sranda, tento radler, to ešte možno niekedy rozoberieme, že jak je, aby nám, akože nám podnikateľom vláda sa snaží výsť v ústretí a teda nám nejak zjednodušovať to prostredie, tak nám rozdelili tie DPH-čky, takže wow, to je krásne, absolútne netušíme, že čo musíme vždycky volať účtovničke, keď máme nový produkt. No, ideš. Tak, sme prišli k tomu, že Anička má z tých 2 5 euroviek 1 5 eurovku dať Kristine, aby jej Kristína dala nanuky, ktorým si ona doplní tovar v obchode. No a Anička sa celkom pochopiteľne nechcela rozlúčiť. Ale už bude mať iba 1. Áno, láska, ale budeš mať tovar, ktorý zajtra môžeš zase predať za 2 5. A už budeš mať 3. Ale dáš len 1 zase Kristínke za výrobu a tebe už ostanú 2. A takto pomaličky buduješ tú hodnotu. Áno. No, ale nie. Neprešlo to. A prišiel takéto, kde krásne vidieť rozdiel medzi našimi 2 dcérami, kde Anička dostala absolútny záchvat plaču, že ona nedá tú 5 eurovku. Ale ona úplne sa triasla, že ona proste nechce prísť o tých 5 eur. Ona nechce. Ona si tak sadla na zadok do kúta izby a fakt si tak držala kolená tú 5 eurovku a triasla sa. Normálne sa triasla, že ale ja mám strašne málo toho, málo som predala. Ja už nikdy neotvorím hviezdičku. Ja už nikto neprišiel, všetci si myslia, že môj obchod je zlý, ja už nikdy neotvorím. A my sme tak Kristínou tak na ňu kúkali, že
Cože? A Kristýnka, že... A Kristýnka bola úplne v pohode. Nakoniec sa akože kvázi dohodli, že jej dala tých 5 eur a Kristína jej dala nanuky, lenže Aničke začali chýbať peniažky. Aha. Tak prišla za Kristínou, že chcem vrátiť tie nanuky. A Kristína, nie. Nie. A naozaj tá Kika sa na to tak pozerala celý čas, tak akože úplne ako keby ani nebola tam súčasťou, vieš, že... No, ja som sa pýtal, že Anik, dobre, však môžeš vrátiť tovar, ale musíš povedať, že prečo ho vrácaš. Že prečo sa ti nepáči ten tovar. A nehovor, že chceš peniaze naspäť. Že kvôli tomu chceš vrátiť. Peniažky. Lebo to je ako, že to není dobré. A ona, že sú strašne veľké. A ja, že dobre, tak sa dohodni tuto s dodávateľom, že sú strašne veľké, že či on vie, akože či Kristýnka vie vyrábať aj menšie nanuky. Tak išla za Kristínou, že či teda vie vyrábať menšie nanuky a Kika, lebo že tie jej, čo vyrobila, sú zlé a tie nikto nechce a že sú veľké a že by potrebovala, aby vyrábala malé. A Kristína, že dobre. Začala kresliť malé nanuky. Začala vyrábať malé nanuky, ako perfektné, však vypočula potrebu trhu. Áno. Anička, ale ja nechcem. Ale tam je to, že keby si Aničke povedala, že nanuky, ktoré vyrobila, sú veľké, nepredávajú sa, lebo nikto ich nechce. Konec. Áno. Už nikdy nebudem žiadne nanuky vyrábať. No. A Kristýnke sme povedali, že toto je fajn, super, mne sa to páči, ale ako ten trh to úplne nepobral, potrebujeme to nejak zmeniť. A ona, dobre. A začala. Úplne bolo fascinujúce sledovať tú Aničku, ako ona fakt sa rozlúčila s tým podnik, že úplne ste videli na tej situácii, ktorá sa tam diala. No nadšenie z toho celého. Ako je tá Anička celá ja. Ale ona to nemala... Toto je tak zvnútra to tak išlo, lebo to bola taká nová situácia, vieš, toto... Áno, jasné, to nemala to kde vidieť, nemala sa to kde naučiť. Presne, ale ona úplne robila veci, ktoré by som robila ja, keby som otvorila nejaký podnik. Že my, keď sa s Jankom koľkokrát rozprávame o haluške, ja by som nikdy nebola ochotná podstupovať také riziko, jak ty vlastne. A ty... My sme manželi, aj ty ho podstupuješ. Ja viem, áno, ale... Len ti o nich nehovorím pre istotu. No. O tých záležitostiach. A že presne som na nej videla, že Kriste, je toto možné, že ona presne toto... Ona ešte aj tie slova používala, jak ja by som ich používala. No. Už nikdy neotvorím, vieš. Ja už to nikdy nebudem robiť. Že... No. A Kika, dobre, nevadí, tak skúsime inak. Dobre, tak nepáčia sa ti veľké nanuky, idem robiť malé nanuky. Dobre. No jasné, že... To je krásne. O tom to je. No, takže som tam tak sedela v tej izbičke a hovorila som si, že to je proste, to je neuveriteľné, ako tie deti sa na nás v tomto ponášajú. Mňa to bavilo, akože je to také... Je to také, je to podľa mňa takto, náročné ešte. Je to náročné, vieš, skrz čo? Že ja mám v sebe také, že ja už nepresviečam ľudí. Ja už som toto stratil. Ja som toto robil niekedy, presviečal som ľudí, zvlášť keď som vedel, že nemajú pravdu, alebo vedel som, že nejak to ide lepšie, ale veľakrát som ja robil tú chybu, že vlastne aj som niekedy nemal pravdu, ale o to nejde, hej, to je jedno. Ten pocit toho, že ju musím presvedčiť, ja už nemám. Aj keď viem, že v momente, ak sa ukludní a pochopí tú schému, že to bude výhodné pre všetky strany, musí to chceť ona. Musí tú chybu urobiť, musí možno zavrieť a možno na to není prispôsobená vôbec tá jej hlava. Alebo teda hlava nie, ona je múdra, veľmi múdra. Ale ja som ti raz povedal, že keď sme pozerali na Aničku s Kristínou, tak možno si pamätáš, že raz som ti povedal tak, jak sa správali a každý by si povedal, že tá Anička je šikovná, tá je super, tá si ide, tá sa rýchlo naučí veci a všetko. A Kristína si tak nejak vždycky nájde nejakú škulinku, ktorou akože prepláva. Vieš, tak nejak, že tú situáciu akože dobre spraví, povedzme to napríklad, že Anička sa, na v školskej terminológii, aby ste pochopili, Anička sa nadupe, nadrtí, dostane jednotky, dostane dvojku, je absolútne nešťastná. Všetci si povedia, super, tá je šikovná, tá bude úspešná. Kristína, čo potrebujem? 4, aby som prešla. Dobre, to je taký ten môj prístup. A raz som ti povedal, že Anička bude perfektný zamestnanec. Perfektný, pretože tá spraví všetko, čo od nej ten zamestnávateľ potrebuje. A spraví to dobre. Bude sa to snažiť spraviť čo najlepšie. A keď dostane k tomu dobré podmienky, dobrú odmenu, dobrú motiváciu, tak bude výborný zamestnanec.
My takých máme radi. A je to super, pretože ona nevie podnikať, ja neviem robiť. Ona vie spraviť odbornú prácu, ja viem to zmanéžovať. A tak vtedy to funguje. Vtedy to všetko funguje. Kristína, opačne. Na ňu som ti povedal, že a je dosť možné, že Anička bude robiť u Kristíny. lebo tá Kristína má presne toto v sebe. Že nejak s ľahkosťou proste vymyslieť tú situáciu tak, aby dopadla pre ňu dobre. Hej. Ale akože je to absolútne všetko len v zárodkoch. Ja samozrejme budem ďalej sa snažiť učiť aj Aničku, že jak to funguje, ale je možné, že toto proste mať v sebe nebude, lebo sú ľudia, sú typy ľudí. Lebo sa s tým ťažko vyrovnáva. Presne tak. A ja keď som toto zistil pred pár rokmi na základe nejakého sebavzdelávania, lebo som ho naozaj potreboval, nakoľko som bol úplný tupec, čo akože moje okolie potvrdí, tak som tak nejak stratil tú potrebu vysvetľovať ľuďom veci. Musí chceť ona sama. A navyše, opakujem, aj keby chcela, tak je dosť možné, že není persona na to, aby sa riadila tým, alebo aby sa vzdelávala v tomto smere, aby to je jak keď proste máš v škole 5 predmetov, 4 ti idú, napríklad povedzme, že matematika ti ide perfektne, biológia ti ide najlepšie zo všetkého, ale zemepis ti nejde. Tak čo ju budeš učiť? Čomu sa budete venovať? Tak všetci budú chcieť, aby mala z toho zemepisu dobrú známku, no lebo môžem to je jediné, čo jej nejde. Môžem srať celý zemepis, nejde jej to, nebaví ju to, nebudem sa tomu venovať. Naučíme sa to tak, aby proste prešla. Čo sa budeme venovať, je tá biológia, lebo to jej ide najlepšie, baví ju to a chcem, aby v tom bola extra dobrá. A v tom bude pokračovať ďalej v živote. Hej? Že na čo sa venovať tomu zemepisu, keď ona to proste na to není. Myslím, že to sme už aj spomínali niekedy v podcaste, tento taký prístup. No, ja teraz čítam takú knihu, mám rozčítanú, volá sa, že Orchidea a púpavy. A zatiaľ som teda iba na začiatku, ale ide o to, že... O botanike to asi nebude. Nie. Áno, existujú deti, ktoré sú také, že veľmi... ťažko vnímajú, akože berú veci, vie, že nové, boja sa veci, sú veľmi opatrné, kontrolujú sa a tak, a že je veľmi ťažké s nimi, akože nie, že s nimi byť, ale aby prežili, hej, no tak v úvodzovkách prežili vo svete, ako orchidé, hej, že orchidea tiež potrebuje mať špeciálne podmienky na to, aby sa jej darilo. A tak presne, keď zistíš, že to dieťa tvoje je také skôr, že potrebuje tie špeciálne podmienky, pri tých špeciálnych podmienkach sa im dokáže dariť úplne fantasticky. Len musíš priznať to, že to je toto dieťa, ktoré potrebuje tie špeciálne veci. A potom máš deti, ktoré sú skôr ako púpavy, ktoré proste prežijú barzde. Hej, kde ich zaveje semiačko, tak tam proste si vyrastú a tam kvitnú a sú krásne, hej, a žlté. A potom ich niekto rozfúka. Čiže oni sa zase, no dobre, no však som tu. Ja, keď som čítala popisok k tej knihe, tak si hovorím, že toto sú Kristína a Anička. Že tá Kristína proste si tak pláva tým životom, kde ju zaveje, tak tam proste kvitne a je úplne, že jedno. A Anička je presne taký tento opatrný typ, že ona veľmi citlivo všetko vníma, čo sa okolo nej deje, že aj ona je taká akože nebojí sa napríklad kontaktu s ľuďmi, ale ona sa napríklad bojí takých šialeností teraz. Počujete, máme problém s ňou chodiť do garáže. Lebo raz tam pípalo takéto, že CO2. Niektoré garáže majú taký ten snímač. To není iba CO-čko? CO2 nie. No. Akože je to jedno. No proste plyn, hej. Výpary z aut. Áno, a niektoré... Nechá niekto náhodou. Naštartované. Nechcene naštartované v garáži, tak sa to tam nahromadí. A ten spínač to proste zaznamená. Není to ničím nejako životu nebezpečné. Proste len sa spustí ventilátor, čiže začne hučať ventilátor a po chvíľke začne pípať taký zvon, že opustíte priestor. A taký akože nepríjemný ten zvuk. No, naozaj. a toto sa nám raz spustilo v tej garáži. A Anička sa pýtala, že čo to je? A ja proste celkom neuvážene som jej povedala, že to znamená, že v garáži je veľa plynu, ktorého keď sa nadýchame, môžeme z toho odpadnúť. Neviem, či som aj nepovedala zomrieť. No. Výborná. A toto bola chyba, lebo Anička odvtedy proste sa bojí ísť do garáže.
Ona normálne, že ona je schopná sa rozplakať. Čo keď tam budú zase tie svetielka? A ona mi hovorí vždy, aj ráno aj dneska mi hovorila, že ona ma počká vonku, že nech idem pre auto a vyparkujem ho a že počká ma pred bytovkou. Hovorím, nie, prosím ťa, že si sa zbláznila, poď tak to... Nevysvetlí, že to. Ona už to má v sebe, v hlave a... Čo keď budú... Ale je opatrná. A vystúpi z výťahu, kúkne sa najprv na to svetlo, hej, ktoré svieti a blikajú tie písmenka. Pozrie sa. Dobre, neblikajú. Poďme. A vojdeme do garážu. Dobre, ale poďme rýchlo, mami, poďme rýchlo. Rýchlo, kým to není spustené, poďme rýchlo. Takže máme doma jednu orchideu a jednu pupavu. A Kristýnka, vieš, čo začala robiť? Dneska. Kristína samozrejme to má úplne na haku celý nejaký plyn, čo tam je. Ona si ide svojho jednorožca. A ako ona si je dosť na jednorožcoch, preto to hovorím. A ona sa postavila za Aničku, dala si tak ústa do ruky a celú cestu jej robila, že ja simulovala ten zvuk tej sirény. To si robil ty včera vo výťahu. Áno, a Kristína to pochytila a úplne otvorí tie oči a strašne sa smeje na tom, že Aničku môže takto štengrovať. No. Takže to je rozdielný pohľad tej orchidei a tej púpavy na danú problematiku. No, tak len toľko, že musíme priznať to ako s tou Aničkou. Vieš. Nie, však čo chceš priznať, čo? Však ty ju nemusíš nejak nabadať na niečo iné. Alebo tlačiť ju do nejakých vecí, ktoré nechce. Presne tak, však ona ti sama povie, na nej uvidíš, čo ju baví, čo chce robiť. No a akurát, že potom bude mať problém práve, že s tebou. Lebo keď náhodou na niečo sa chytí, že bude chcieť robiť, vysvetlím za chvíľku na svojom príklade, tak dojde do bodu, kedy to vlastne nebude chcieť robiť, akurát, že to nebude to, že to nebude chcieť robiť, len bude lenivá, alebo sa jej nebude chcieť, niečo sa zlomí a vtedy treba byť vytrvalý, odhodlaný, trpezlivý a tvrdo si ísť za tým, aj keď proste nejak padne, niečo sa nevydarí. Myslím, že vtedy bude problém s tebou, pretože ty, extrémna liberalistka, všetci majú právo na všetko, všetci sme kvetinky a proste poďme si žiť dúhu. Áno, má svoj názor, má svoje právo sa rozhodnúť, či bude na to chodiť, alebo nie. Ne, to podľa mňa není správne, pretože ja som tiež začal ako 6-ročný chodiť na husle. Potom ma to prestalo baviť po prvom, že vlastne prvý cyklus som odchodil 7 rokov, potom začal chodiť na druhý cyklus a prestalo ma to baviť. Nechcel som, mal som proste... koľko, 7, to je 13-14 rokov som mal, chodil som so starým púzrom z Huslí po Trnave, tie decka úplne s tým akože stotožnené neboli, takže aj som dostával sety. Si robili srandu z teba, verbálne, hej? No. Takže ja som proste, mňa to nebavilo, ja som to nechcel robiť, mal som iné záujmy, no a vtedy zasiahli rodičia veľmi tvrdo, absolútne nezaujímalo ich, čo ja chcem alebo nechcem. Proste tuto sme do toho dali 8 rokov života, veľa peňazí, si v tom dobrý a budeš to robiť. Keď prekonáme túto tvoju nejakú náladu, ktorá trvala dosť dlho ináč. To trvalo veľmi dlho. Ja som klamal, ja som nechodil na tie... takto, ja som robil všetko to, pričom ty už by si z 10% to zavrela. Už by som skončila. Zavrla. Ale oni rodičia nie, vytrvali. Potom sa stalo to, že som dokončil druhý cyklus a mali sme 12 rokov kapelu a husle mám do dneska a tebe som hral na svadbe našej. Čiže ináč by to nebolo. A ja som za to rád, pretože ďalej sa tá moja ten vzťah k hudbe a celkovo takej vážnej hudbe sa rozvíjal a teraz ju mám veľmi rád. Čiže toto, aj keď na Aničke nájdeme niečo, čo nájdeme určite, lebo však ona je na všetky strany rozlietaná, čo ju bude baviť, bude sa tomu venovať. Akurát, že pri týchto pádoch budeme musieť byť my stále silní. A nie taký, že má právo na to sa rozhodnúť. Tak ale ja neviem, keď budem vidieť, že je to robí zle. Teraz o tom hovorím len teoreticky a už sme v prdeli. Teraz som ti popísal, a že ja som ti zase popísala, že sú typy a typy ľudí proste. Áno, ja tebe to vlastne nič neurobilo, že, čo mi to nič že boli na teba zlí. Prosím? Však ale som reval hodiny doma. Ja som tam nechcel chodiť. Len som tomu nerozumel. Ty rozumieš viacerým veciam ako Anička? No asi áno. No lebo si skúsenejšia. Vieš je popísať aj to, že ona sa nachádza prvýkrát v nejakom momente, v nejakej situácii a myslíš si, že takto je to dobré, ale ty si sa v tých situáciách nachádzal už miliónkrát a vieš, ako to dopadne. A vieš, že stačí spraviť len toto na to, aby to bolo dobré.
To isté bolo aj v prípade mňa, mojich huslí a mojich rodičov. Oni vedeli, jak to môže dopadnúť a jak to dopadne. Takisto aj ty proste musíš vedieť, že keď v tom bude dobrá. Jasné, keď budeme ju dávať na atletiku, bude mať najhoršie časy, nebude to baviť a nebude to mať zmysel, tak ako to je zbytočné, hej? Ale keď bude v tom dobrá, niečo dosiahne a dostane sa do takého momentu, že nechce sa mi, no tak vtedy akože s tebou nebudem súhlasiť. No dobre. Nie, ale tam jasné, že to bude robiť zlé pocity, bude ti plakať doma. Bude ti aj hovoriť, že tatínko je zlý, pretože on ma tam nutí chodiť. A vtedy začnú tie rozdiely, že tatínko je zlý, lebo ty ju budeš uchechtávať a že však dobre, však nemusíš a neviem čo. A to bude problém, uvidíš. No asi budeme to riešiť podľa aktuálnej situácie. Podľa aktuálnej knižky, ktorú zrovna budeš čítať. No áno, lebo podľa tej, ktorú teraz čítam, tak... No, ale ja už som s tým stotočnený, ja už som s tým v pohode, že proste to budú problémy naše a uvidíme teda, že či ešte budeme nahrávať podcast vtedy. Akože bude to super, lebo budú tie témy, však vidíš, jak tie decká rastú a rozvíjajú sa, tak tie témy sa zase nabalujú nové, sú dôležitejšie, také životnejšie, si myslím, akurát, že toto už u nás všetci vedia, že tým, že ja som kuchár, som psychológ a ja som nič nevyštudoval, tak ty akože mi v týchto veciach neveríš. Nie, ale kým tak ti nedám za pravdu. Ale tam no, dobré, nič. Tak ja viem, čo chceš povedať. Že tam ide o ten prístup taký ten, že s tebou to proste neurobí, že nejako sa k tebe niekto správa a s tebou to neurobí nič. Hej? Nejako sa niekto správa ku mne a ja s tým proste 2 týždne bojujem. Žijem s tým, ako sa ku mne niekto choval napríklad, hej? Že proste sú ľudia, ktorí sa s niečím vedia vyrovnať rýchlejšie, jednoduchšie, prejdú tým ako také púpavy. Majú proste... rozletia sa po poli. Proste niekde inde sa. A potom sú orchidé, hej, ktoré pri zlom prístupe jednoducho vednú. Hej? A pritom pri zlom prístupe, lebo taký istý prístup, ktorý by si zvolil napríklad ku Kristíne, nebude ti fungovať na Aničku. Súhlasím. Lebo ona je iná. Jasné. A nemôžeš povedať, že mne to takto rodičia spravili a som za to rád a som s tým v pohode a ja to takto budem robiť tiež, lebo ty proste máš teraz iného človeka pri sebe. Chápeš, že to je určite súhlasím. Iné dieťa, čiže na ňu nebude platiť to, čo platilo na teba. Alebo že nebude tak reagovať ona na to, ako si reagoval ty, alebo reagovať bude Kristínka. OK, veď ja si už nepamätám presne ako, ale nejak sme sa dostali ku konkrétnej situácii, ktorú som popísal. Že, no však preto hovorím, že to bude vyžadovať proste konkrétne sa venovať a zvoliť proste spôsob, ktorý bude vhodný pre tú Aničku, keď jej to budeme vysvetľovať. Áno, ale vhodné určite nebude, keď Anička už prestane mať nejaký prvotný zápal. Keď teda bude sa venovať niekomu 7 rokov, napríklad atletike, a potom povie, že už ju to nebaví. A tak určite není dobrý prístup ani to, že jaj, dobre, láska, veď ty si rozhoduješ o veciach, veď ty si strojcom svoj, máš právo. To hovoríš. Ale hovorím, to budeš hovoriť. Hovorím, že nebudem ku nej, že a budeš tam chodiť just. Proste nie, si s ňou sadnem a porozprávam sa o tom s ňou, lebo viem, že ona proste potrebuje iný prístup. Ona nepotrebuje... Nič to nezmení na veci, že ti povie v tom momente, že už nechce vykonávať tú aktivitu, ktorú vykonával. Nech je to čokoľvek. A však to uvidíme. OK. Čo nemusíme teraz riešiť? Ne, nemusíme. Ja to už síce teraz riešim, lebo presne viem, jak to nastane a akože keď sa nič nezmení, tak viem aj, ako to dopadne, ale ja už som s tým v pohode. Ja už som s tým OK. Dočítam tú knižku, ja som strašne zvedavá, že jak to bude ďalej sa vyvíjať. A že teda... Si aj na základe niečoho vyberáš knižky, alebo tak akože, ktorá ti príde pod ruku? Že keď ti ja podstrčím nejakú knižku tak a bude vlastne mať nejaký iný názor, budeš sa potom riadiť podľa toho, alebo ako? Herečka Monika Sabo má 2 dcéry a počúvala som ju v podcaste. Sama sebou sa volá ten podcast. A ona, jak rozprávala o tých dcérach, tak ja som mala pocit, že ona rozpráva o nás. Že ona rozpráva o Aničke a o Kristíne. Že to proste, to bolo neuveriteľné, jak sa podobajú akože tým, čo rozprávala, aj tým, ako prežívala celé to materstvo. Ako mala tam jednu takú silnú hlášku, že keď sa narodila tá druhá dcéra, a že ju dojčila a tá prvá dcéra mala nejaký zase záchvat
plaču nervov a tak v izbe a že ona len tak neprítomne hľadela do okna a že prišiel za ňou partner a ona mu vtedy povedala, že ja ju nenávidím. Na tú staršiu. Že z toho, jak ju počula, jak tam hučí a jak ona sa proste snažila venovať tomu bábätku malému. Takže to bol fakt taký veľmi silný okamih pre mňa a som si hovorila, že bože, ja koľkokrát som mala toto. Vieš, že presne také tieto pocity som mala a že čo to spôsobovalo. No a tam vtedy ona hovorila, že prečítala túto knihu a že jej to veľa vlastne vysvetlilo o tých prístupoch aj však znie to dobré. No. Tá knižka. Takže tak, podľa toho som si teraz vybrala túto aktuálnu. Fajn, dobre, super. Teším. Ja sa teším. Čo príde na budúce. Čím sa budeme riadiť ďalej. Jedna věc byla ta, že mu řekli, že jako nemůže pryč a že ještě musí vyhrát to mistrovství. A druhá věc byla, která ho možná ještě víc zlomila k tomu, jako že chce okamžitě pryč, tak bylo to, že oni přiletěli a na letišti mu řekli, že ho vlastně nevezou na nějaký banket k prezidentovi, a že ho vezou na pohřeb Hanky Maškový, která přiletěla v Rakvi 2 hodiny před jejich příletem. Takže to si myslím, že chtěl z toho jako utíct, že mu vlastně umřela druhá jako jeho nejbližší kamarádka. Je tu druhá séria podcastu Talent od Boha. Tentoraz príbeh olympijského víťaza Ondreja Nepelu. Ten režim po tom jeho odchodě ho vymazal, jak kdyby nikdy neexistoval. Pak už přestali vycházet články a už to nebyl jako miláček národa, už se vytáhl někdo jiný a ten socialistický jako vzor. Talent od Boha nájdete na Podmaze a vo všetkých podcastových aplikáciách. Talent od Boha. Originál z produkcie Bauer Media.